Čau Tomáš, vítaj, Ahoj. ďakujem, že si prijal pozvanie. Povedz nám teda trošku o sebe, kto si, čo robíš. Tak ja ďakujem, že si ma zavolala. Som lektor angličtiny, ktorý už funguje už 3. rok na voľnej nohe, predtým som bol v jazykovke a okrem toho mám aj svoj Instagramový profil, kde sa pomocou mnemotechniky prevažne snažím vysvetľovať či už slovíčka alebo nejaké gramatické javy, sa to snažím vysvetliť alebo uchopiť nejak inak. Hej, ja ťa sledujem už dosť dlhú dobu, tak aj preto som ťa pozvala teda do tohto rozhovoru. Ďakujem. Veľmi sa mi páči, čo robíš. Ja sa tiež zaoberám tým, ako to tomu mozgu uľahčiť trošku pri učení sa jazykov. Tak skús mi tak povedať, že ako tieto mnemotechnické veci, ako to vlastne prenášaš do práce so študentami, do svojich hodín? V rámci hodín sa väčšinou jedná o slovíčka, hej, že nejak to... Snažím sa, aby si to nejak ukotvil, lebo mne to pomáha, myslím, že každému to pomáha istým spôsobom a vlastne tú gramatiku. Napríklad mne trhá uši, vieš, keď už na x-tom profile alebo na x-tom videu vidím, že present perfect niečo začalo v minulosti a stále trvá do súčasnosti, vieš, a ja, že OK, nie, tak vieš, začať nejakú, že rozoberieme si to na viacero častí a sústredíme sa iba na jednu, že hej, v tomto prípade to použije, že chcem, aby im to tak bliklo, že aha, toto mi zatiaľ nikto nepovedal. Ako by si present perfect takto uľahčil študentom, aby si ho zapamätali? Tak on má hlavne veľa aplikácií, ale jedna z nich je napríklad checklist, hej, že napríklad zamyslí sa, že present perfect, že mám, je tam vždy to, že I have done, I have drunk, že mám, tak mi napadlo, že OK, že mám niečo za sebou, hej, mám tú skúsenosť, čiže hej, už som si odpil z írskej whisky, I have drunk, môžem si to odškrtnúť. A druhá forma checklistu, že nemám to za sebou, I haven't been to China, hej, aby som dal klasický príklad, že nemám za sebou tú cestu, je tam aj to, že mám to za sebou, nemám to za sebou, ale môže to byť v rámci dňa, alebo to môže byť v rámci života. V tomto prípade konkrétne inak pomáha aj taký ten doslovný preklad, že mám urobené, mám absolvované, hej, tak a je veľmi podobné to aj napríklad v nemčine, aj keď tam je to trošku inak, takže toto väčšinou pomáha študentom, ktorí ovládajú napríklad nemčinu, že si to spoja aj s tým, ale aj v slovenčine to máme tento čas, pritom ani nevieme teda, že je to. Nie vždy sa to dá, a znie to dobre, ale dá sa to použiť. A presne keď máš aj iných študentov, keď viem, že že má taliančinu, tak a poznám nejakú paralelu alebo zo španielčiny, tak poviem, že však to máš jak tam. Povedz mi, že aké ty ešte jazyky okrem angličtiny ovládaš? No tu mám toto kľúčové slovo, ovládať. OK. Neovládam žiadny, ani svoj rodný, hej, ale môžem ti povedať, že aké som sa učil, hej. Takže učil sa, nemčinu som mal na škole, potom som mal aj španielčinu. Teraz sa sústredím momentálne na ruštinu, lebo je tu strašne veľa Ukrajincov a akože už preorientovať sa na ukrajinčinu nemením, lebo už som mal základy ruštiny, tak na ruštinu sa sústredím a to mi akože veľmi pomáha, k tomu sa možno ešte dostaneme. Dánčinu som mal rok, keď sme tam žili. Týždeň som mal Esperanto, čo bolo strašne cool. A čo ešte? To myslím všetko. Takže si celkom ešte maďarčinu som skúšal, ale vravím, učil som sa, neovládam. Pozor. To je veľký rozdiel a aj častokrát je rozdiel to vôbec, ako sa človek cíti a to nemusí vždy úplne korešpondovať s tým, aký reálne vie dať performance, lebo často sa mne napríklad stáva, že príde študent nový, že ja neviem po anglicky a neviem ani zaťať a po 3/4 hodine spikovania odrazu zistíme, že to nie je až také strašné, hej. Takže často sa tí študenti vedia podceňovať. Ako to máš ty? Keď sa tak objektívne, keby sa z pohľadu lektora pozrel na tie svoje language skills v iných jazykoch, ako by si to objektívne zhodnotil? Tak neviem, akože teraz sa fakt, že na tú ruštinu, lebo jednak sa mi to aj páči a keď som v nejakej interakcii, tak vždy mi v rámci sebavedomia pomôže, že mi tí ľudia, že čo sa naučil, že strašne dobre zniete, vieš, a že len tak sa akože učím, ale akože by som bol veľmi kritický, lebo neviem, stále hľadám spôsoby, ako si niečo udržať. Ja som moja žena to vie o mne, ja začnem, ja neviem veľa vecí, že
ťahať dlhodobo. Mhm. Čiže akože v podstate Instagram je jedna z výnimiek, že kde som schopný to zatiaľ ťahať. Ale inak toto je moja slabina. A to je pri jazykoch to je naozaj taká veľká slabina, lebo keď si zoberieš, to je taká tá klasická krivka väčšného začiatočníka, čo ku mne chodia ľudia, ktorí začnú, sú nabudení, potom to nejako opadne, dajú si nejakú pauzu, lebo však život, hej, sú iné priority a potom sa zase počase znovu k tomu vrátia z rôznych dôvodov a takto do kolečka to vlastne robia už roky. Ty máš akú skúsenosť s takýmito študentami? Ja sa hlavne nevenujem začiatočníkom, ale keď to bolo v jazykovke, tak bolo viacero takých ľudí, že učím sa to už 10 rokov. Nebolo počuť a potom som mal ľudí, ktorí sa učili, že rok a som bol, že čo? Že wow, nejaký progres. Akože ja sa tomu jazyku, že snažím sa venovať, ale mám problém sa držať nejakej rutiny, hej, čo je akože samotný základ, ja to viem. A aj tak som v tom strašný. A keď si bol dieťa, aký si bol študent? Dobrý, akože mal som jednotky, potom som to trošku zhoršil, ale nebol som problémový. Jednotky, dvojky. A čo sa týka jazykov, kedy si sa vlastne začal učiť aj nejaké iné jazyky? Nemčinu si asi mal na škole? Aj angličtinu. Od 2. do 4. triedy som išiel na takú, akože retrospektívne neviem, ako bola vnímaná tu, ale bola to taká special škola, sa aj volá, že School of Tomorrow, aj že škola budúcnosti. A prvý rok, alebo prvé 2 roky tam bolo, myslím, všetko v angličtine. A potom sme mali, akože bol strašný dôraz na tú angličtinu a boli tam nativy, čiže to asi tam to začalo. Okay. A potom na Gimply sme mali tiež dosť dôraz na jazyky a tam bola aj nemčina a to ma dodnes mrzí, že vlastne nejak nepokračoval s tou nemčinou. No toto máme inak také veľmi podobné, lebo ja som tiež, tak ja som s nemčinou začínala inak. Paradoxne, to bol môj prvý cudzí jazyk ešte na základnej a potom som sa nejako switchla na angličtinu a tiež presne som si také nadávala, že prečo som ďalej nepokračovala. Keď si porovnáš to, ako si sa učil ako dieťa, tam samozrejme veľa je o takom tom nevedomom aj, že ideme po záujmoch, je to všade okolo nás. Ako to vnímaš teraz ako dospelý, keď sa učíš jazyk? Čo robíš inak? A čo z toho detského spôsobu dokážeš teraz využívať? Tak hlavne si musíš nájsť zdroj, ktorý ťa baví, hej, klasika, čo je dneska trošku paradoxne podľa mňa problém, lebo paradox of choice, hej, je toho toľko, že nevieš, kde začať a preto, ak možno po mne chce odporúčanie, vyberte si jednu vec, to je jedno akú, akože trošku vás musí baviť, ale na to sa zamerajú. Podľa mňa je jedno, čo robíš, pokiaľ sa toho držíš. To raz som bol bolo ELT fórum na ekonomickej, že pre jazykových lektorov a niekto tam hovoril, že bola nejaká štúdia, že metóda učenia sa gramaty, metóda prekladov, metóda taká a že v princípe, že keď bol dobrý lektor v tom danom smere, tak vždy bol rovnaký výstup. Že, ale treba sa naozaj držať tej jednej veci. Toto je niečo, čo sa aj mne tak osvedčilo. Presne vybrať si buď jeden zdroj alebo jeden typ zdroja a nejaký čas sa tomu venovať. Ono ale druhá vec je, že keď človek už niečo robí dlhšie, ono sa ten mozog začne po čase nudiť. Hej? Ty máš akú s tým skúsenosť, čo sa týka teda tej ruštiny? No vravím, že ja mám problém sa niečoho držať, ale napríklad teraz fungujem už nejakú dobu, že som našiel dvojazyčnú knihu, že ľavá strana ruština, pravá čeština a nejaká príprava na maturitu a sú tam nejaké témy, tak každý večer akože si prejdem stranu, tam niečo zakoškujem, potom na ďalší deň si to zrevidujem a idem ďalej, že a sú tam zaujímavé veci, ja si kružkujem, že toto sa dá v rôznych situáciách aplikovať, toto je zaujímavé slovo, zase nejaká mnemotechnika, hej, skúšam si zakotviť, ale že naozaj, že je tam toho dosť, čo budem potrebovať, že keď sa toho budem držať, tak viem, že akože naberiem určite slovnú zásobu, plus je to dobré aj na čítanie nahlas. A vlastne, hej, ruština je špecifická tým, že je tam tá azbuka, preto mám trošku averziu si robiť akože ručné zápisky, lebo nechce sa mi písať ešte aj tým písmom navyše, čiže je to také trošku špecifické, ale hej, snažím sa teraz ísť týmto smerom. Pamätáš si ten moment, keď si sa rozhodol, že budeš lektorom, že budeš vyučovať angličtinu? Bol taký moment v tvojom živote? Keď som si povedal, že toto je moje poslanie,
No takto, ja som vedel, že nechcem byť v korporáte za počítačom, takže som asi na prvé jazykovky ma neprijali, som sa dostal do posledného kola, tam ma nezobrali a druhej ma zobrali a ma to skrátka, ma to bavilo. Takže bola tam tá ľudská interakcia, bolo to niečo, čo som si vtedy myslel, že viem, ale spätne som akože vysvetľovať gramatiku a takéto veci nevedel, som si musel na novo poprechádzať a potom to asi tak začalo, že dobrý kolektív, dobrá práca, že platia mi za to, že si tu tancujem, kecam. Ty máš vlastne vyštudovanú akú školu, výšku? Ja som ekonóm. OK. Takže niečo úplne z cesty, hej, vôbec som sa nezamýšľal ako tínedžer, že kam pôjdem, tak boli rodičia, že nech máš titul a tak získal som titul, ktorý akože ani ho nepotrebujem, robím niečo úplne iné. A ako si sa teda naučil učiť? Lebo hovoríš teraz, že spätne, keď sa pozrieš, že si nevedel to vysvetľovať. Na základe čoho, alebo ako si sa to naučil? Tak mali sme dobrý tréningový program, dobré školenia v rámci školy sme mali a prax, akože kebyže sa asi vidím 10 rokov dozadu, ako som učil, tak to bolo samozrejme, že mal som nejaké, že toto musíš prebrať a takto choď, ale nejak postupne sa to menilo, že OK, už si môžem dovoliť ísť mimo v tom, že skúsim to vysvetliť po svojom a zrazu, že tí ľudia sú, že toto je dobré, alebo toto je dobrá mnemotechnika a neviem, jak sa to postupne poprepájalo. Skús tak popísať, akým spôsobom teraz pracuješ. Akým štýlom robíš s ľuďmi, aké typy hodín, kurzov vlastne robíš? Nepoviem nič výnimočné, hej, konverzačné kurzy, ale nazval by som to, že snažím sa ľuďom dvíjať sebavedomie, alebo a vytvoriť ten bezpečný v dnešnej dobe online priestor na to, kde si môžu skúšať, hej, nemusia sa ničoho báť, pochválim ich a hlavne veľa rozprávajú, hej, snažím sa, aby mali aspoň tých 75% rozprávania na hodine. Ty si to aj meriaš, hej? Áno, mám takú dobrú apku, hej, kde teraz vidím, že koľko rozprávam my a to ma tak trošku monitoruje, že vidím, že keď je to veľa, keď je to viac a viem, že je to preto, že som niečo musel vysvetliť, tak to beriem. Ale naučiť ťa to tak trošku si sledovať, že okay, držíme sa v tejto hranici. Máš nejakú storku z praxe, nejakú možno aha moment? Že pre mňa aha moment? Niekedy akože nedávno by to možno bolo, že netreba to komplikovať. Začal to možno 1, 2, 3 študentami, neviem, som si tak vytipoval, kto môže, že jeden Instagramový profil, kde postuje akože slovička už x rokov a je to tak pekne spravené, tak ja si screenshotujem, že je tam vždy že slovičko, anglické vysvetlenie a príkladová veta, pekný obrázok a že každé týždenné ráno, že im ten obrázok pošlem a že oni na to slovo musia vytvoriť vetu. Hej, akože úplná blbosť. A teraz mi na tom fičí už 11 študentov, že v podstate každé ráno im pošlem niečo, sú to trošku ťažšie slovička, čiže trošku selektujem, že títo ešte nie, ale väčšinou tí chtiví, aj tým super dobrým to pomôže, že si to nejak osviežia a takých tých veľmi, čo sú horšie na tom, ale sú veľmi chtiví, tak sú, že wow, cool slovo a skrátka iba na to napíšu príkladovú vetu a that's it, hej, ja tam ťuknem dvakrát, že super, prípadne okomentujem, ale že je úplne ľahká vec a sú úplne z toho, že wow, super, hej, že netreba si to komplikovať. Teraz tiež poslednú dobu strašne veľa študentov sa dalo, že im pošlom nejaký TED Talk, hej, nejaké otázky, slovička k tomu, si popozerajú a na hodine to riešime ako klasická flipped classroom, ale funguje to a sú, že už mi niektorý jeden aj buzeruje, že kedy mi, že není úloha, pošli mi. Mne to tiež takto funguje, presne, že dať tú zodpovednosť niekedy je tomu študentovi a mne dokonca teraz funguje to, že tí študenti sami si už volia tie učebné materiály, aby oni teda prevzali trošku tú zodpovednosť aj za ten výber materiálov, aj za to, že čo sa vlastne naučili, čo z toho vlastne pochytia. Lebo logicky nikdy nerozumieš 100% textu, nikdy si nezapamätáš 100% toho, čo nerozumieš,
rozumieš, čiže nechávam aj ich, aby si oni sami vôbec vyberali, čo vlastne si chcú z toho zapamätať a čo im je užitočné. Poďme sa trošku teraz pobaviť o tom, či sa vnímaš inak osobnostne, alebo či možno máš iné prežívanie vzhľadom na to, akým jazykom práve komunikuješ. Zvyklo to byť, alebo zvykol som mať pocit, že som bol taký sebavedomejší v tej angličtine, ale zamýšľal som sa nad tým, že už tomu tak nie je z nejakého dôvodu, že už nemyslím si, že mám inú personu. Na hodine asi, hej. Všetci sú prekvapení, vždy keď poviem, aj vďaka tomu Instagramu, že ja som introvert, strašný a čo? No, som. Ale tak na tej hodine to možno aj dané tým, že som tým skill levelom trošku vyššie, že viem, že mám navrh, ale niekedy si často stáva, že ak sa stretneme a bavíme sa v slovenčine, že zrazu sa to prevrhne, že zrazu tá dominancia sa stráca. Ja som tiež prekvapená, keď hovoríš, že si introvert, lebo sociálne siete nám dávajú klamlivý obraz, takže aj toto je potvrdenie. Tak točím sa sám, vieš, tak sa sám pred sebou som. A už som si nejak zvykol. Prvé mesiace boli trošku ťažšie, ale dnes už vieš, videl ma 5000 ľudí, že so what? Ako vnímaš to, keď treba spravíš chybu, hej, a povedzme, že sa bavíš s native speakerom, ktorý je tam pravdepodobnosť, že tam tú chybu aj zaregistruje. Hej, v angličtine? No, v angličtine. No, väčšinou sa poopravím, že sa tak dopoviem, že sám pre seba, že áno, to bolo, ale nikto to nerieši, naozaj to nikto nerieši. A ako vnímaš študentov? Hovoríš, že robíš s takými pokročilejšími študentami. Ja pracujem s niektorými, ktorí majú práve tendenciu neustále sa ako keby tak bičovať, že toto zase zlé a ja sa to nikdy nenaučím. Ako s takýmito pocitmi pracuješ? Tak hlavne to nepoviem hneď, že hej, ale mám Google Sheet, kde píšem, že najčastejšie chyby, ktoré robia a na konci hodiny sa k tomu vrátime a potom väčšinou, ak sa to opakuje, tak už tam znamenie, pozriem pohľad, že a nech sa tak zamyslia a keď to už robíme nejakú dobu, tak už sa zautomatizuje tá dobrá vec. A čo sa týka výslovnosti, akú dôležitosť vlastne vôbec prikladáš takej native-like pronunciation, tomu, aby zneli dobre tí študenti? Nie, vieš čo, neriešim to. Nie je nikto, kto mal veľmi zlý prízvuk, ale myslím si, že prízvuk je úplne normálna vec, ale jednak sa necítim kvalifikovaný na toto meniť a nevidím v tom potrebu aspoň u mojich študentov to meniť. To podľa mňa každý máme nejaký prízvuk a nikto ti to nerieši, pokiaľ ti je rozumieť. No jasné, presne, lebo angličtina je globálny jazyk a momentálne už väčšina používateľov angličtiny nie sú práve native speakery, čiže treba aj tých študentov pripravovať trošku na takú variabilitu. A aký máš názor na to, keď niekto preferuje učiteľa ako native speakera? Môže byť, pokiaľ sa ten native speaker učil nejaký cudzí jazyk. Nie je to nutne pravidlo, ale podľa mňa si ten jednak ako, ja by som nevedel učiť slovenčinu, beriem to z toho pohľadu, čiže je na ňom, že či má nejakú celú tú za sebou, či to naozaj vie vysvetliť a chápe tie súvislosti, alebo ti povie, no, that's the way it is. A zároveň by podľa mňa bola pridaná hodnota, že sa už snažil učiť a vie sa do toho vcítiť, že čím si ten študent prechádza. Mal som ešte strašne dávno v skupinke firemnej študentku, ktorá akože strašné nervy pred hodinou. Už som tam chodil aj 2 roky, ale ona mala strašné nervy. A potom, jak som vlastne som za tú ruštinu, ja som vždy jazyk začal ako samouk, potom som si zohnal lektora a potom si našiel jednu lektorku a mal som mať 1. hodinu ruštiny. No akože mňa išlo picnúť, aký som ja bol z toho nervózny. Ja som sa hodil na zem, 20 klikov, že môžeš sa vyvíjať, vtedy, že OK, že chápem ťa, Denisa. Teraz ťa chápem. Takže ale to je 20 klikov, hej? A potom začala s crossfitom inak. Ale to nesúviselo asi s tým. No a keď vidíš teda takéhoto študenta, že naozaj je zablokovaný, nervózny, hej, tečie mu pot studený, alebo keď si len predstaví, že má komunikovať v angličtine, čo by si takémuto človeku poradil? Nech rozpráva, hoci aj s chybami, ale nech rozpráva. Nech naberie to sebavedomie, že vie rozprávať, vie odkomunikovať a potom môžeme brúsiť ten diamant, ale akože bez toho, aby si prekonal tú úvodnú bariéru, tak na to je dobré mať lektora, lebo jednak máš nejaký záväzok voči niekomu, máš to pravidelné a zároveň je to ten jediný človek, ktorý ťa
počuje a ktorého prácou je ťa počuť a pomôcť ti, čiže by ti nemalo vadiť, že pred ním robíš tie chyby? Ja mám takú skúsenosť, že takíto študenti, oni sa uvoľnia postupne na tých hodinách, ale už keď potom zase majú v reálnom živote rozprávať, tam zase príde ten blok a tá bariéra. Že je obrovský rozdiel medzi tým pocitom, ktorý vlastne majú na hodine a tým reálnym životom. Akú máš tým skúsenosť? To bude vždy. Hej, niekto tam mi komentoval minule, že nejaký Černok z Brooklynu sa aj prihovoril úplne že zlou gramatikou a že hej, bola z toho zmetená. Čiže to bude vždy. Ja som v Škótsku nerozumel ani prd niektorým ľuďom. No, ako si to zvládol nakoniec? Akože komunikácia z predajcovia, čašníci, múzea, to hej, ale mali sme jedny raňajky a boli tam jedni motorkári vedľa nás. Oni sa rozprávali a ja som jedine cup of tea zachytil. Okay. To bolo všetko, čiže nerobte si z toho nič, ak nerozumiete všetkému. Niekedy aj keď idem na východ, a ja som z Bratislavy, a keď idem na východ, tak tam tiež nerozumiem, čiže je to úplne normálne. Presne, ja si tiež myslím, že sa treba tak nastaviť na to, že vždy budú situácie, v ktorých nebudeme rozumieť, aj keď sa x rokov už učíme ten daný jazyk, lebo pokiaľ človek si neodžije tieto situácie, tak ho to aj tak reálne nikam neposunie do toho reálneho sveta. Treba zaostriť a zachytávať kľúčové slova. Svokra so svokrom sú z Filakova a teraz je vo Filakove sú dvaja venezuelskí barberi, ktorí neviem, ako tam môžu fungovať, ale tak hovorím, že vyskúšam si ja svoju lámanú španielčinu, tak som s nimi nejak začal, sa potešili, ale tiež som hovoril pomaly, hej, snažil sa mi povedať svoj životný príbeh, ale hej, zachytával som kľúčové slova a ja som si to dával dokopy. A či som pochopil správne, tak môžem sa potom dopýtať, hej, zatvičíš si otázky, ale potom sa tak dobre cítiš, že povedal mi, ako sa sem dostala, ja som to pochopil, a o tom to celé je. Už len to, že som sa prekonal, že som sa s ním dal do reči, už to bol taký win pre mňa. A toto si inak dobre povedal, že dopýtať sa otázky. No, veľa ľudí, keď sa tak ako pripravuje na nejaké komunikačné situácie, tak si strašne chcú trénovať, čo teda oni povedia a ako rozumieť. Ale potom sa zistí, že trebárs nevedia komunikovať otázkami, nevedia tvoriť tie otázky. A pritom to je také kľúčové, pretože to je základná vec, aj vedieť sa opýtať, či som tomu dobre porozumel, či som pochopil a možno aj vybrať to, čo som porozumel a spýtať sa späť, či je to naozaj tak. Takže to sa mne tak osvedčilo, že pripraviť si ako keby možno sériu otázok alebo otázky na tie témy, ktoré sa budem môcť v budúcnosti pýtať, že nenechať to len tak, že idem teraz a budem čakať vyplašený, čo sa mňa niekto spýta a budem trpnúť, či budem vedieť odpovedať, ale práve naopak prevziať tú iniciatívu a ja byť ten, čo kladie otázky. O tom už len počúvaš, hej? No, presne, áno, napríklad. Keby si mal možnosť jednu vec odkázať študentom, ktorí stagnujú na nejakej úrovni a chcú sa posunúť na taký ten level už také spontaneity, flexibility v jazyku, čo by si odporúčil? Aká je najlepšia stratégia? A majú už lektora? Jedna z vecí bola tak, zložen si lektora. Nepoviem nič nové, hej, musím si to aj ja zopakovať, hej. Obklopiť sa tým, alebo opisovať si bežné veci. Jedna druhá lektorka, Olivia, možno poznáš z Instagramu, ona tiež teraz sa učí taliančinu a ona tiež hovorila, že umývala riady a teraz že si povedala, že bože, že však čo ja chcem konverzovať, keď neviem ani povedať, že čo vlastne robím, tak začala si opisovať, že čo a ako by to povedala. Čiže musíš sa tým obklopiť a musíš si s tým naozaj vytvoriť nejakú rutinu a on sa to už potom pretaví, či chceš, či nechceš, ale musíš sa tým predstaviť si telefón do toho daného jazyka, a to ti zároveň pomôže, že nikto sa ti nehrabe v telefóne, pokiaľ tam máš azbuku v prípade. A snaží sa rozprávať. Hej. Mne napríklad pomáha, že sa v hlave hádam s niekým, ale idem to pretaviť do toho cudzieho jazyka. A zrazu musíš myslieť jasnejšie, čo chceš povedať, ale stále tam tá emócia, že chceš vyjadriť, neriešiš tak chyby. Čiže taký self-talk, ale to potom vždy všetci ľudia povedia, ale kto ma opraví? Ide o to, kto ťa opraví, ide o to, že aby si sa ty prekonal, lebo keď už nie si schopná sama pred sebou
hovoriť s tým jazykom, tak čo chceš hovoriť pred druhými? Tiež si myslím, že self-talk je jedna z najpodceňovanejších stratégií a pritom tak neskutočne dobre funguje. No, môžeš ju hoci kde. Tak, presne, áno. Čo by si odkázal lektorom jazykov? Buďte leniví a prenášajte čo najviac na študenta. Recyklujte materiály. To je krásne, áno, presne. Buďte leniví, presne to ja hovorím. Lazy teacher, good teacher. Nie, mne jeden z mojich mentorov ešte v jazykovke povedal, som vytvoril nejakú aktivitu a on sa ma spýtal, no, že a koľkokrát to s tým študentom použiješ, že no raz, lebo už druhý raz už bude vedieť, že no, zlá. Je strašne cool hovoriť, že robíš jazykové kurzy na mieru a každému individuálne, ale potom ťa ide trošku trafiť podľa mňa. Čiže ja tak fungujem, že ja si vytváram také témy, ktoré nie sú až také vyslovene, že general, že sports, weather a podobne, ale akože myslím si, že sú to zaujímavé na to, že študenta zaujímu a zároveň to vlastne pokrývam skoro všetkých tým. Čiže vieš, vytvorím si jeden materiál, robím ho celý týždeň a zároveň ho každým razom pilujem, lebo vidím, že čo funguje, čo nefunguje. A máš aj nejaké tipy na nejaké zdroje, z ktorých čerpáš? Ja si väčšinou vytváram vlastné materiály. Akože inšpirujem sa niekedy. TED Talky a scénky s priateľov sa tak osvedčilo, priateľov každý pozná, sú na YouTube. Alebo keď mňa niečo zaujíma z podcastu, tak som, že OK, ako by som z tohto vytvoril nejakú tému a tam dokopy pár otázok a that's it. Tak nám ešte povedz teraz takto na konci, že ako ťa vlastne nájdú potenciálni záujemcovia, či máš nejaké skupinky alebo nejaký program momentálne otvorený, čo rozbiehaš? Učím hlavne individuálov a teda nie úplne začiatočníkov. A nájdete ma na Instagrame pod Takeaway English, kde zdieľam reelka a posty zamerávajúce sa na mnemotechniku alebo všeličo, čo ma napadne. To je tá výhoda vlastného profilu, že môžeš tam dávať hocičo, môžeš vystupovať v srdiečkovom župane a neriešiš to. A pracujem, teraz som dával, už pred mesiacom som dal von jeden e-book svoj prvý a teraz robím taký druhý, čo bude také, že jednak pre mňa, ale jednak by to mohli oceniť aj lektori, takže uvidím, ako to pôjde. Super, tak sa tešíme, dobre. Tak ja potom postnem aj linky teda na tieto tvoje zdroje do popisu YouTube videa, alebo teda, ak sa to vidie ako podcast, dobre. A ďakujem za príjemný pokec. Ja ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých.